Kto je Boh ako ty, ktorý odpúšťa neprávnosť a prechádza cez prestúpenia zvyšku svojho dedičstva? Svoj hnev nezanecháva na veky, ale si vychutnáva milosrdenstvo. Opäť sa nad nami zľutuje a potlačí naše neprávnosti. Všetky naše hriechy hodí do morských hlbín. Micheáš 7:18-19. Nebeský Oče, ty si Boh milosrdenstva, lásky a odpustenia. Ďakujem ti, že mi odpúšťaš moje hriechy a preukazuješ mi milosť, keď padnem vedľa. Nezadržiavaš hnev na veky, ale rád prejavuješ súcit. Pane, pomôž mi kráčať v slobode tvojho odpustenia a rozširovať rovnaké milosrdenstvo na druhých. Očisti moje srdce a denne obnov môjho ducha, aby som mohla odrážať tvoju lásku. V Ježišovom mene amen. Ja vyhlasujem, že mi bolo odpustené a som spasená Božím milosrdenstvom. Moje hriechy hodil do morských hlbín a ja kráčam v slobode jeho milosti. Jeho súcit ma obklopuje a jeho láska naplňa moje srdce. Tak ako Boh odpúšťa mne, a ja som sa rozhodla odpúšťať druhým a žiť v jeho pokoji. V Ježišovom mene amen.